práve sa nachádzame na takzvanom Cvingri. Cvinger bolo také miesto, kde vlastne sa v prípade obliehania zatvorila sa brána z jedného konca, z druhého konca, tam sa uzatvorilo nepriateľa, potom zhora z hradieb sa strieľalo na nepriateľa, či už puškami, lukmi a šípmi, hádzali sa na nich kamene, boli tu proste v tomto úzkom priestore medzi dvomi bránami uzavretí. O chvíľu vôjdeme do Perényiho veže. Perényiovci boli jedni z majiteľov Filiakovského hradu a táto veža, do ktorej vôjdeme, alebo teda jej zrúsanina, je pomenovaná na pamiatku tohto šľachtického rodu. V 16. storočí, teda konkrétne v roku 1554, Filiakovský hrad obsadili Turci. Podľa legendy sa to malo udiať spôsobom, že na hrade slúžiaci turecký otrok, ktorého pramene nazývajú Etiops, mal využiť neprítomnosť hradného kapitána a napísať list sečianskému begovi, kde ho oboznámil s tým, že teda hradný kapitán odcestoval, to znamená, posádka nebude až tak ostražitá, a našiel malé okno, pri ktorom v noci nestojí stráž, lebo je to okno na vyhadzovanie odpadkov. Tie odpadky, ktoré sa tam vyhadzovali, je v podstate toaleta a to je aj dôvod, prečo tam v noci nechcel stáť žiaden strážnik. A teda povedal, že cez toto okno vyhodí povraz a po tomto povraze sa nakoniec jedna časť tureckého vojska vyšplhala na hrad. Najskôr obsadila Horný hrad, to je najstaršia a najvyššie položená časť Filiakovského hradu. Potom, keďže Horný hrad mal najmenšiu posádku, zostúpili na Stredný hrad, to je v podstate toto stredné nádvorie. Tu sa nachádzali delá a keď získali delá, tí obrátili proti Dolnému hradu. Tam sa nachádzala najväčšia časť hradnej posádky a takto znútra dobili Filiakovský hrad turecké sily v roku 1554. Po mojej pravej ruke si môžete všimnúť nádrž, vodnú nádrž na zbieranie dažďovej vody a vedľa nej je studňa. Studňa je hlboká 39 metrov a ešte stále je na jej spodku voda. Po mojej ľavej strane sú strielne, v ktorých pôvodne stáli delá a z týchto strielní potom bránili Filiakovská posádka hrad počas obliehania, ale toto sú tie delá, o ktorých sa hovorí, keď teda Turci dobíjali hrad, že tieto delá získali a tie namierili proti Dolnému hradu a znútra ostreľovali posádku hradu. V Bebekovej veži, ktorá nesie meno po Františkovi Bebekovi, ktorý bol majiteľ hradu v 16. storočí, sa nachádza hradné múzeum. Veža pôvodne slúžila ako delová bašta, teda slúžila na obranné účely. Bola naprataná delami, delovými guľami a teda posádka odtiaľto ostreľovala útočiace vojsko. Dnes slúži ako hradné múzeum. Na štyroch poschodiach sa nachádza stála expozícia Filiakovského hradu. Zachytáva dejiny mesta a jeho blízkeho okolia. V vrchu Bebekovej bašty sa nachádza výhliadka, je to taká ochodza, z ktorej sa naši návštevníci môžu pozrieť na celé Filiakovo. Z tejto výhliadky si môžu pozrieť jednak celé mesto a uvidia odtiaľ aj rímskokatolícky kostol. Zaujímavosť tohto kostola a kláštora je tá, že kostol a kláštor sú vlastne spojené dokopy. Filiakovský hrad bol definitívne zničený v roku 1682, keď ho napadli spojené vojska proti habsburských povstalcov pod vedením Imricha Tököliho, ktorí sa spojili s budínskym pašom a jeho Turkami. Situácia bola zhruba taká, že 700 chlapov bránilo hrad, 50 000 na ňu útočilo.
Hradným kapitánom bol ešte stále Štefán Kohári II., ktorý vedel, že nemá šancu bojovať spôsobom priamého boja, ale vymyslel takú taktiku, že dal vojakom rozkazom, aby podkopali mestské brány a tieto jamy a tieto tunely zaplnili súdmi s pušným prachom a veľkými kusmi kameňov. Prikázal im brániť ten hrad alebo tie brány dovtedy, kým sa tam nenazbiera čo najviac Turkov. Potom dostali rozkaz k ústupu a podpáliť súdy s pušným prachom. Mestské brány boli vyhodené do vzduchu a evanjelický farár, ktorý bol kronikár v armáde Imricha Tököliho, napísal: Turci v tento deň utrpeli 4000-ovú porážku. Nakoniec sa Turkom a povstalcom podarilo hrad získať, dobili ho, avšak vzniká roztržka medzi veliteľom povstalcov, teda Imrichom Tökelim, a veliteľom Turkov, teda Budinským pašom, medzi tým, že kto dostane Filiakovský hrad do svojho držania. Nevedeli sa medzi sebou dohodnúť. Tököli vlastnil dokument podpísaný sultánom, ktorý mu zaručoval všetky hrady, ktoré po ceste dobijú, majú pripadnúť jemu. Avšak Budinský paša nahnevanie argumentoval tým, že Tököliho vojaci prišli na boisko 2 týždne neskôr. Údajne sa nezúčastňovali obliehania, iba sa z diaľky pozerali na Turkov, ako bojujú o Filiakovský hrad. A teda mal ten pocit, že na Tököliho ciele minul priveľa dobrých vojakov a ako odškodné si chcel nechať Filiakovský hrad. Keďže sa nevedeli dohodnúť, bolo treba priniesť jedno rýchle riešenie, pretože sa blížila zima. Už sa hýbeme niekedy začiatkom novembra 1682 a vojsko sa potrebuje vrátiť späť do Budína na prezimovanie. A rýchle rozhodnutie, ktoré bolo učinené, bolo to, že budínsky paša so slovami: kvôli Filiakovu už pretieklo priveľa dobrej moslimskej krvi, dal Filiakovský hrad vyhodiť do vzduchu a Imricha Tököliho na jeho ruinách korunoval za kráľa Orta Madžáru, čo môžeme preložiť ako Horné Maďarsko, alebo jeho známejší názov je Horná zem, teda zhruba územie dnešného Slovenska.